pobehli k boxom. A štart. V tejto chvíli bola cena Allianz Slovenskej poistenie 24. cena Arvi. Odštartovaná so všetkými 9 kopelami a Hangover spolu s Open End a takisto aj Living Colors majú ambíciu ísť do vedenia. Je to teda Hangover. Hangover, takisto. Open End, Living Colors, zvonka útočí ešte Romaneta. Romaneta, stredom dráhy, Romaneta. Romaneta je prvá, Romaneta, slovenské víťazstvo, Romaneta. Ona v podstate išla predtým dvojkový dostih na 2000 metrov. Išla v podstate s dobrými koňmi, v podstate vyhral tam Aldar, ktorý vyhral teda cenu alebo teda starohajské kritérium, takže aj tam bola akože s dobrými koňmi a akože trošičku mala špatný priebeh. No teraz akože ukázala, že s tými kobylami tam má čo robiť proste v tých veľkých dostihoch, takže sme tomu radi. V práci akože sa ukazovala celku dobre, len ona je taká trochu špecifická, potrebuje mať všetko top a potom podá aj zodpovedný výkon. Věříme mu, protože to ukázal posledně, že by byl lepší čas jak ty jedničkové koně, tak člověk věří, že někde bude. Ale že to bude až tuty, tak to zase už musí za mnou člověk modlit. Se postupně zlepšuje, kde má strop, kde může... To uvidíme. To uvidím, jak bude ještě lepší konkurence. Další směrování bude zase až na šprintě pravděpodobně? No, bude už na šprintě. Bude kde? To nevím, možná ve Francii. Celkovo sa vám darí, máte dobré obdobie, spolupráca s mladým Abikom pokračuje ukážkovo? No tak Michal je inteligentný človek, že? A když poslechne moje rady, co mu kážu vôbec, aby on na sobě dělal, tak to všetko tak vypadá.